vlastne o implementáciu ústavného, medzinárodného a aj úniového základného ľudského práva, ktoré sa volá sloboda svedomia. Je to veľmi známe, o tom nie je pochyb v medzinárodnom práve. Treba povedať, že toto základné ľudské právo tvorí jadro ochrany jednotlivca v jeho právach, známe core right, a nesmie byť porušené ani obmedzené ani v mimoriadnych situáciách. Takže je to veľmi vážna vec. Na určité námietky treba ešte doplniť, že pri výhradách o svedomí ide teda výlučne o právne garantovanie možnosti odmietnúť konať v rozpore s vlastným svedomím, ale, a toto je dôležité snáď pri rôznych právnych a politických vyjednávaniach, teraz pri tomto sa neriešia meritórne otázky. Či je abort zlý, alebo či je vražda, či nie je vražda. Eutanázia, čo je reprodukčné zdravie, čo znamená výchvat rodičovstvu. Tieto otázky sa neriešia. Táto zmluva má riešiť to, aby vtedy, keď cítim, že nejaká právna povinnosť ma nutí porušovať moje právo na ochranu svedomia, tak aby som mohol odmietnúť túto činnosť. Dovolil som si ešte jednu takú fotografiu, lebo videl som, že budem mať dlhšiu prednášku. To je také viac humorné, ale veľmi sa mi páči to dieťatko. Ak si všimnete, to je 100% nedostatok hlavných hriechov a 100% znaky cnosti. No, sú tam aj nejakí takí autori toho, aj zo 6. a 13. storočia. Ale dôležité je, že deti sa veľmi deti sa pýtajú na rôzne otázky. A ja by som snáď, to už bude taká predposledná časť, rád zmienil o tom, čo by sme mohli odpovedať, prečo vlastne by sa mali upravovať vzťahy medzi cirkvou a štátom, alebo aj ľudské práva vôbec. To je taká veľmi vážna otázka. Bilaterálnymi zmluvami so Svetou stolicou. Tak našiel som niekoľko dôvodov, poviem ich úplne krátko. Je to silnejšia a stabilnejšia právna úprava než tá jednostranná v parlamente. Je to dvojstrannosť. Ak niečo chcem zmeniť, asi sme to pocítili aj pri štátnych sviatkoch, teda dní pracovného pokoja, ktoré keby sa chceli zmeniť, hoci to je tá najväčšia časť tej zmluvy, ale vyžadovala by vlastne súhlas Svätej stolice. A odvrátenou stranou je dôvera občanov v štát v rámci toho stabilného poriadku, v rámci tej stability. Druhé je silné právne postavenie medzinárodnej zmluvy, ktoré dáva istotu obidvom stranám. To je prednosť pred zákonom a tá ochrana, ktorú dáva nám európske právo. Tretím dôvodom je to, že Svätá stolica je svetový dôveryhodný partner a keď Slovensko uzatvorí zmluvu medzinárodnú s takýmto partnerom, veľmi to pomáha dobrému menu našej vlasti. Ďalej môžeme upraviť tieto otázky vzťahové špecificky. Plošný zákon to nikdy nedokáže, že sa štát sa môže s cirkvou vždy dohodnúť, čo potrebujú. Ale vždy je to samozrejme dohoda, čiže štát tam nie je bezbranný, on sa dohodne na tom, čo môže vydať. Zmluva vyjadruje lepšie partnerský princíp vzťahu. Každá strana niečím disponuje, to sú viac partneri, než jeden je nadriadený, druhý podriadený. A ten partnerský vzťah, to je znovu dôvera a to je vzťah, ktorý vyjadruje aj napokon demokratický pohľad na cirkvi.
Ďalej, veľmi jednoducho je tam ten priamy zmluvný záväzok uzavriete ďalšie zmluvy, tak tie ďalšie zmluvy by sa mali uzavrieť, lebo sme sa k tomu zaviazali, napríklad výhradovo svedomie. A posledná vec je, že takéto stabilné a presné zmluvy vyjadrujú určitú kultúru a orientáciu obyvateľov Slovenska. A nejakým spôsobom ju ochraňujú. Viete, o čom sa diskutuje na Slovensku momentálne? Infringement Európskej komisie voči zmenám ústave. Rozsudok súdneho dvora ustanovujúci povinnosť členských štátov uznávať aj neheterosexuálne manželstvá, povedzme. Mohol by som skutočne vymenovať veľa takýchto, by som povedal, krízových aktov, ktoré tu nás sú, ale ostaním asi pri tomto. Ešte pár slov by som, mám ešte čas, možno? 5 minút, dobre. Skúsim, keďže mám tu také vzácne auditorium, dať pre váš obraz a na vaše posúdenie, či by návrh takéto zmluvy mohol byť na Slovensku nejakým spôsobom podporený. Išlo by o myšlienku, že by sa uzavrela tá zmluva výhrada vo svedomí tá budúca, na ktorú máme ten záväzok, obidve strany, ako medzinárodná zmluva, prípadne paralelne potom s ďalšími cirkvami vnútroštátna zmluva, tak, že by sa dohodli v texte zmluvy princípy učenia, teda viery a mravov, ktoré štát bude mať podľa zmluvy povinnosť rešpektovať na Slovensku, ale neupravia sa absolútne podrobne v tej zmluve, lebo to už raz nevyšlo na Slovensku, ale upravia sa postupne vo vnútroštátnom právnom poriadku na základe povinnosti rešpektovať tie princípy, čo sa dohodne v tej medzinárodnej zmluve. Tu je dôvod, prečo to tak je. Dali by sa tam totiž zahrnúť všetky rozhodné výhrady vo svedomí, jednak vyplývajúce z náboženského presvedčenia, jednak z takých zásad, ktoré nie sú náboženské, v tom vnútroštátnom poriadku. Názov by mohla mať takýto, že je to úprava právnych podmienok výkonu slobody svedomia. Zdôrazňuje sa tam, že to ide o základné ľudské právo, ústava, medzinárodné zmluvy. My nachádzame oporu v týchto klasických a veľkých medzinárodnoprávnych dokumentoch a ústavných dokumentoch. To je asi dôležité, nevytvára nič nového a sloboda svedomia je známe základné ľudské právo. Čiže v tom texte by mohlo byť niečo takéto, že zmluvné strany uznávajú a chránia práve právo každého na praktické uplatňovanie a tam sa zdôrazní, že ide o výkon základného ľudského práva, garantovaný právnymi poriadkami zmluvných strán, teda aj ústavou, ale aj kanonickým právom. Ďalej, že potvrdzujeme svoj záväzok vyplývajúci z článku 7, to musíme ďalej vyberať, z toho to vychádza. A potom by tam boli tie dohodnuté princípy náuky katolíckej cirkvi. Môžeme v diskusii začať o tom hovoriť, ale tých je dosť veľa. Neviem, princíp nedotknuteľnosti ľudského života od počatia po prirodzenú smrť. Toto by štát dojednával, či by to prijal, či by to neprijal. Ktorú časť, ako by to formuloval. Tá dohoda na tom princípe by možno, že znela v konečnom dôsledku trochu ináč, než je toto. Ale dávam to len ako príklad. No a to základné ustanovenie by bolo, že Slovenská republika sa zaväzuje ustanoviť vo svojom právnom poriadku spôsob a podmienky zákazu právneho vylúcovania, to je ten nedostatok tej sankcie, alebo to, aby som bez negatívnych právnych dôsledkov mohol niečo odmietnúť, v zmysle ustanovenia ochrany dohodnutých princípov, tak aby sa zachovali podstata a zmysel slobody svedomia ako základného ľudského práva. Tam narážam na ústavnú formuláciu, ktorá by bola asi potrebná. To je všetko na diskuziu. Ak dovolíte, ja ešte poviem veľmi pár slov, totiž som v takej
fajn spoločnosti tu, ja by som si vám hovoril taký môj obrázok pre mňa, ktorý mi je veľmi vzácny. Spája sa mi so základnou zmluvou, ale aj so silnou výzvou uzavrieť zmluvu o výhradách vo svedomí. Pán veľvyslanec pamätá, že bol som vtedy diplomatom pri Svätej stolici a mal som to šťastie odprevadiť z rímskeho letiska Fiumicino 11. septembra 2003 o 9. ráno, si pamätám, svätého pápeža Jana Pavla II. Pri jeho 3. apoštolskej ceste na Slovensku. To je asi dôležité, že pápež Jan Pavel II. Osobne zdôrazňoval, že Slovensko má v Európe potenciál k mimoriadnym skutkom súvisiacim s kresťanskou vierou. To hovoril aj vo svojich príhovoroch. Pretože ľudia v tejto krajine sú v Európe výnimoční, svojou povahou, kultúrou, históriou, vernosťou v zlých časoch, hrdinstvom, obetami, svojim myslením a hlbokým pochopením kresťanstva. A z rozhovorov, ktoré odzneli v určitých situáciách, on zaradil medzi takéto skutky aj možnosť, veď tú zmluvu on ratifikoval, tak bol známy článok 7 aj uzavrieť zmluvu so Svetou stolicou garantujúcu ochranu svedomia. Totiž možno, že len poznamenám, že jedinečnosť a sila Slovenska nie je na prvý pohľad veľká. Vidíme okolo seba, čo dokážu mocenskí veľmoci, hľadáme vlastné národné cesty, východiská z kríz a možno aj vlastné sebavedomie. Ak však máme byť na niečo hrdí, je to práve schopnosť pochopiť, čo nás v priebehu dejín vždy dokázalo postaviť na nohy a nevzdávať sa. No a jedna z týchto vecí, ktorú dobre chápeme, je zmysel svedomia, ale aj zmysel pre svedomie. Tak môj názor len poviem, že prečo by sme pri takomto ojedinelom talente alebo schopnosti ľudí tejto krajiny nemohli potvrdiť aj ústavné a základné ľudské právo na slobodu svedomia a uskutočnením toho odkazu svätého pápeža. Vôbec hovoriť o tejto téme by bolo veľmi užitočné na Slovensku. Tak ako to bolo užitočné pri základnej zmluve, nachádzali sme vlastné východiská a diskutovali o veľmi hlbokých veciach. Ak vidíme, že padá poriadok medzinárodných pravidiel, aj tých kogentných, a že nastupuje prednosť použitia sily, tak budeme mať v sebe silu, ak znovu pocítime, čo nás držalo po stáročia a čo osobne teraz nás spája s tým spirituálnym zdrojom. Dobre by bolo trošku hovoriť o tom a uvedomiť si, akú cenu má čisté svedomie, ktoré zodpovedá našej povahe a mentalite. A myslím si, že to je predpokladom toho, aby sme sa mali odvahu vrátiť k takému konaniu, z ktorého je zrejmá naša úcta k hodnotám a ľudským právam, udržateľnému rozvoju, solidarite so slabšími, jednote v slobode a rozlišovaní, ale aj autonómii a suverenite, vylúčeniu hrozby a použitia sílu v akejkoľvek podobe. To všetko nám svedomie môže povedať. Ďakujem za pozornosť. Za predstavenie histórie súčasného stavu, ale aj vízie možnej budúcnosti týkajúcej sa existujúcej a potrebných ďalších doplňujúcich zmluv medzi Svetou stolicou a Slovenskou republikou. V tejto chvíli som otvoril na pár minút prípadnú diskusiu na otázky.
Pavol Kocej, moje meno v svojej kresťanskej inštitúcii. Ja len veľmi krátko, že keď človek naozaj počúva v tých súvislostiach, teraz menovite teda výhradu vo svedomí, je to tak kryštálovo jasné, že liberáli by mali